robíme takú menšiu anketu. Dáte ruku do krabice, nahmatáte materiál a budete hádať, čo je to zač. Vyskúšate? Môžem? Tak. Mne toto pripomína ako nejaké konské vlasy. Volá sa to sisal a je to vlastne z listov ako keby agáve. Taká umelá hmota do laboratória. Je to polyetylen tereftalát, skrátenie PET, a toto bude niekedy veľká plastová fľaša. Papier na tlačenie. Vyzerá ako nejaký zorkovník. To, čo tu vidíš, je tlačiteľná elektronika. Vieme ju napríklad potlačiť na tričko a vie to merať EKG. Tie vedomosti, ktoré sa dajú získať na tých slovenských univerzitách a ktoré som získala ja, tak sú plne využiteľné v zahraničí, konkurencieschopné, necítim sa tam ako niekto menejcenný, len kvôli tomu, že som vyštudoval Slovenskú vysokú školu, práve že mám momentálne takú pozíciu, že viac študentov a viac ľudí, kolegov chodí práve za mnou sa opýtať na nejaký postup alebo na nejakú radu, prípadne nejakú konzultáciu. Naše prvé laboratórne cvičenie v 4. ročníku začína v lese. Prečo? No lebo tam to začína všetko. Tam je ten strom, tam je jeho prostredie, tam je jeho habitat, ktorý ho ovplyvňuje. Ovplyvňuje ho, ako rastie, prečo tak vyrastol. Pre mňa osobne to bola technológia výroby papiera a buničín a predsa len laboratórne cvičenia, keďže vtedy sme si mohli reálne vyskúšať to, čo sme sa aj učili. A teda zaujímavým takým aspektom je to, že začíname vždy tie laboratórne cvičenia v lese, takže aj vidíme presne, s čím pracujeme. Zrejme iste viete, že Slovensko je celkom obdarené slušnou lesnatosťou. To bol náš tradičný materiál a stále aj je a do budúcnosti aj bude a z pohľadu dneška a budúcnosti je to materiál, ktorý je obnoviteľný. Počas inžinierského štúdia sme mali rôzne exkurzie k rôznym fabrikám, ktoré sa venujú tej oblasti, či už je to spracovanie dreva. No a navštívili sme niekoľko fabrík počas môjho štúdia, kde bolo super vidieť, že zatiaľ čo my v Labaku pracujeme povedzme v gramoch, tak tam sa pracuje v tonách. A teraz tie množstva, ktoré sme mohli vidieť, jak sa spracovala to drevo, jak z toho vzniká vlastne povedzme papier, alebo jak sa vyrábajú nejaké iné produkty, tak to bolo veľmi zaujímavé. Zároveň sme si mohli overiť tie naše informácie, ktoré sme získali tu počas štúdia. Čiže teoreticky my sme tam vždycky mali možnosť sa pýtať a overiť si to, že či to naozaj tak je, ako nám tí vyučujúci rozprávali tu na prednáškach. A musím potvrdiť teda, že vždy sme dostávali aktuálne informácie. Naši študenti neteoretizujú. Naši študenti sa venujú praktickým aplikáciám. Máme veľmi bohatú spoluprácu s priemyselnými partnermi na Slovensku, v Čechách, ale aj vo svete. Čo sa týka toho porovnania zahraničia Slovenska, ja osobne to úplne tak nevnímam, že my by sme boli v niečom horší. V konečnom dôsledku, ja keď som sa hlásil na aktuálnu pozíciu, tak v podstate oni ma vybrali skoro okamžite, lebo vďaka absolvovaniu tohto študijného programu som bol úplne, to nazvem, že ideálny tej oblasti, ktorú oni chceli ďalej rozvíjať. Stále platí to, že okrem toho reálneho uplatnenia do tej praxe ešte stále je veľké percento študentov, ktorých zaujíma aj samotný výskum a vývoj nových vecí a ten je stále vo svete žiaduci. A naozaj naši študenti majú veľmi dobrý a úzky a priamy kontakt s mnohými týmito firmami. Čiže záleží len na nich, ktorú z tých oblastí a podoblastí si vyberú a majú možnosť ju rozvíjať naozaj na svetovej úrovni. Zo zahraničia by som možno rád priniesol trošku takú viac, to nazvem, že medzinárodnosť. To znamená, že možno spolupráce nielen v rámci toho Slovenska, ale aj pritiahnuť alebo urobiť niečo zaujímavé pre tých študentov zo zahraničia, lebo kvalitu na to máme, len to potrebujeme vedieť predať. Vo Viedni je to síce super, aj ten výskum je veľmi podobný, ale na druhej strane ja sa teším na to, kedy sa budem môcť vrátiť naspäť. Chcel by som vlastne tie získané vedomosti a tie poznatky, ktoré som sa naučil vo Viedni a tie kontakty priniesť nejakým spôsobom naspäť sem na univerzitu